Ekologicky by sme sa mali správať nielen my, jednotlivci, ale predovšetkým firmy. Dnešná doba tlačí na podnikateľov, aby prešli na udržateľnejšie podnikanie. V tomto smere aj im banky poskytujú ESG poradenstvo a financovanie prechodu na zelenšiu formu biznisu. Zelené podnikanie sleduje 6 hlavných cieľov v oblasti životného prostredia. Zmierňovanie zmeny klímy, adaptáciu na zmenu klímy, udržateľné využívanie a ochranu vodných a morských zdrojov, prechod na obehové hospodárstvo, prevenciu a kontrolu znečisťovania, ochranu a navrátenie biodiverzity a ekosystémov. Samozrejme, pre jedného podnikateľa alebo firmu by bolo veľmi náročné automaticky sa posunúť v každej z týchto 6 oblastí. Preto na to, aby sme mohli hovoriť o tom, že firma sa posúva alebo transformuje na zelené podnikanie, tak stačí, aby bolo určitým spôsobom znateľne spĺňané aspoň jedna z týchto oblastí. Banky a ľudia pracujúci v nich sú súčasťou spoločnosti, ktorá chce žiť v čistom prostredí, chce sa správať zodpovedne a chce minimalizovať dopad svojho správania na okolité prostredie. Zároveň sú na banky kladené právne požiadavky, aby svojou činnosťou motivovali klientov na prechod k zelenšiemu podnikaniu. V tomto prípade je dôležité povedať, že tu nejde pri prechode z hnedého na zelené podnikanie o nejakú okamžitú akciu alebo nejaký rýchly zlom a zmenu. Ide vždy o určitý súbor opatrení, pri ktorom aj banka posudzuje, či tá firma má, tak povediac, naštepnuté na to, aby sa postupne stalo jej podnikanie zeleným. Čiže vždy ide o súbor opatrení. Možno aby sme povedali aj nejaký taký konkrétny krok, ktorý je možno aj najbežnejší v praxi, tak je to prechod na väčšie využívanie obnoviteľných zdrojov energie a tým pádom aj znižovanie uhlíkovej stopy. Toto je koniec koncov aj v súlade s európskou taxonómiou, ktorej cieľom je prechod na nízkouhlíkové hospodárstvo. Podnikateľ banke svoj zámer na prechod na zelenšie podnikanie preukazuje projektovou dokumentáciou, zmluvou s dodávateľom či povolením od povoľujúceho orgánu, kde sú stanovené podmienky a požiadavky. Niektoré investície do zeleného podnikania nie sú tak rýchlo návratné, avšak sú nevyhnutné, pretože ten podnikateľ si uvedomuje, že zanecháva negatívnu stopu na životnom prostredí. A potom sú samozrejme také kroky, ktoré sú v dohľadnom čase návratné, ako je práve napríklad investícia do obnoviteľných zdrojov energie. V prípade, ak projekt podporuje udržateľnosť daného podnikania, môže podnikateľ získať výhodnejšie podmienky pri úvere. Sme presvedčení o tom, že to nebude trvať už tak dlho, že aj banky budú povinné pri každom jednom projekte, ktorý podporujú a úverujú, posudzovať, do akej miery prispieva k udržateľnosti, alebo naopak, do akej miery podporuje stále ten trend hnedého podnikania, kedy naopak tie podmienky, ak má ísť o financovanie niečoho, čo nie je v súlade s pravidlami taxonómie, budú prísnejšie.